Tak čaute, vítam vás v novom vlogu a je to vlog, chystáme sa do Liberca. Auto máme už naložené, teraz sme ani neviem kde, ale než vám to pozriem, počkajte, Veľké Mežiží, či jak to hovoria tí Češi. Prvá zastávka je Sviet kaderníc. Lucián si išiel kúpiť hlavicu na shaver a Maťka, keď už sme tu, tak si ide kúpiť nejaké nožničky. Takže prvá zastávka. Tento víkend nás čaká zaujímavý pretek. Je to v Liberci, okolo nákupného centra Nisa, OC Nisa. Takže sa veľmi tešíme. Dneska ideme len na ubytko, ubytujeme sa, popijeme a zajtra bude spanilá jazda, nejaký tuningový zraz a večer bude nejaká afterparty, ktorú nesmieme nejako prehnať, lebo v nedeľu budú ráno tréningy, po tréningoch bude kvalifikácia a po kvalde budú betle. Takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. Zás sme si doniesli len nové gumy, ani nie je moc veľa vecí, takisto ani veľa pneumatík, lebo je to tak povedať na jeden deň, takže by to bolo zbytočné, alebo je to zbytočné. Takže dneska to je také v pohode. Zobrali sme aj zváračku, lebo je tam dosť veľa patníkov. A diferáčik náhradný. A šebot. Cítime vôňu lesa. Teraz je 3:45. Ešte to máme nejakých 200 km cca, takže ešte nám to chvíľu potrvá. Ukážeme vám ubytko a potom uvidíme, čo ďalej. Vidíme sa neskôr. To máme ešte 256 km. Maťka ešte teraz strihá vlog zo Slovakia-ringu, keďže sme toho mali dosť doma. Ospravedlňujeme sa, že to vychádza všetko tak neskoro, ale skúsime to nejako zlepšiť, pridávať tie videá častejšie, tak povedať skôr po tých akciách, kedy vyjde tento vlog. Dneska je 24. mája. Som zabudol povedať, že túto akciu organizuje Drift Corporation. Prvý závod, čo organizovali, bolo v Sosnovej, bol to tiež veľmi vydarený závod. Akurát, že sme mali zlé počasie, tak dúfam, že tento raz to bude lepšie, aj keď ukazuje nejaké prehánky, 30%, takže uvidíme, že kedy, ale snáď nás to nejako obíde a bude to výborný víkend, bez dažďa hlavne, alebo keď aj, tak veľmi málo dažďa, lebo Už sme tam? ešte nie. Už sme tam? Ešte furt nie. A za koľko tam budem? Neviem, doštím sa. To ešte vyšší, ne do piči. Na co čakáš? Taký frajer som není, jak bola kedy. Jedni do textilu a vybaveno. Však aj tak máš koženku, či kožu, či to pod stricu. To vyrajbeme jutra. Lucián, to sa aj narobíš, kým sem vyjdeš hore. Čo ani mi nerečuj. To je krása. Pozrite. Tu budeme dľabať. Čo sa tu bude diať? Táto grule, Ja meso. neviem jak vy, ja som si otvoril vodu teraz, ja idem prekvapiť pečeň. Ne, to nedám. Daj sem tú vodovičku. Mirkom, dajte čiže malé a... Tu sa čo deje? Chod sa tam. Chod set. Tu grule? Od domu. Bandurky. Bandurky. To bude večera? Čo bude na večeru? Už by si mohol naľať, ne? Ja tu nie som. Čo máš, výtvarnú výchovu? Počkaj, musím dojsť na to. A kedy ma ostriaš už? Však už mi ofinka ide. To je ten kokot, ti musím nakresliť na hlavu. Dobre, som za. Ja tu chcem kokot ide nakresliť. halabala.
Čak si to daj takto. Tada! Majťa som nedokreslil úplne. Máhni, Aleš. A teraz budete vidieť, jak sa to delá. Au, stoj! Však nemám. Malo palenky. Vy nemám vypýtať. Ale poradne, nie kokotinu. Kokot poriadny. To je riadny falus. Čo si kokot? Takže tá zviera na F, Zviera na F. ty si dala Fredku, tak ja dávam Fofri. Ty vieš ďalšie? Vtáčik. Nie, píše sa to v vtáčik. Ale povieš vtáčik. Nie. Dobré ránko. Som sa zobudil v tomto nádhernom kresle húpacom. A zobudil som sa na vôňu borovičky. To ti je taký kokot. No, Si na raňajky. Cože mi stalo sa tú hlavu za noc? tam kokot nariasol. Dobré ráno. Nerob mi dobre. Plán je taký, že sa najeme. Ja, že najebeme. To bude až neskôr. Najeme. Cibulka je už nakrájaná. Že? Idem aj rajčinky nakrájať. A ideme sa tam rozložiť do toho parkovacieho domu. Dobré ráno, čuráci. Máme 13 hodín. Vyrážame z ubytka na spanilú jazdu. Kámeň zde. Dobrý. Ahoj. Naštartovali sme už auta na spanilú jazdu. Auta sú naštartované, tak musíš povedať. A neklam do telky, Jožo. Jožo, prestaň klamať do telky. Ešte rýchlo s Lucianom vypijeme za jeden. Nie. Áno. Ja už 10 rokov nepijem alkohol. 10 rokov. Lebo? Potom ma boli kokot. A čo tá slečna dneska pôjde na borovičku? Neviem. Ona možno, ja nie. Je to zaujímavé, lebo mne ten plyn funguje tak, že v nízkych otáčkach ten Bowden to je také jak kokot. To tlačí, že ide. A tuto budú drifty! Vyšlo nám pekné počasie zatiaľ, musím zaklopkať, dúfam, že sa nepokazí. Pevne verím, že všetko bude v poriadku. Dobrý deň. Dobrý. Sa doštím. Čo by si chcel povedať do nášho vlogu? Chcel by som povedať, že som rád, že ste prišli z takej diaľky, že ste prišli navštíviť krásy nášho Liberca. A keď sa otočíš tam, tak tam si predstav, že je ještěk. A to je pýcha nášho mesta Liberec. Áno, áno, to sme videli. Mali sme exkurziu od Elišky. Dobre. Ahoj. Ahoj. Pro koho to je? Pro nás. Pro vás a pro Ano, lidi. Uvidíme ano. někdo. Já bych chtěl být strašně slavnej, takže mi v tom prosím pomozte a možná teď se prostavíme tím, že to bude největší průser na světě. Takže uvidíme. Jestli se vrátíme a v 5:30 budeme tady zpátky všichni ve zdraví, je to úspěch. Já doufám, že to klapne. Bude to good. Toto bol usporiadateľ Drift Corporation, ktorý vlastne má na starosti tieto závody. Musím uznať, že veľká poklona pred tým, čo to usporiada a celkovo, že sa mu to podarilo vybaviť, lebo dokázať niečo takéto je veľký úspech pre drifterskú scénu. Práve vyrážame na spanilú jazdu. Akože musím uznať, fakt dobre počasie nám vyšlo.
Nachádzame sa pred kultúrnym domom v Liberci. Sme tu už odparkovaní, máme tu takú menšiu session a idem vám to troška ukázať. Tuto je náš kamoš, Mates. Ahoj! To je všetko? Já nevím, co bych ti měl povídat. Auto jezdí. Prečo ti spadli dvere, by sme vám chceli ja Jo, vedieť. trošku z toho něco málo opadalo takhle, víš? Hrdza. Ale přitom na navoze. Těším se. Co ve městě, dobrý? Dobre, dobre Rozli toto jste se vyzerá. hezky? Je to takový divný pocit, když vidíš je ty měšťáky a ty tady hopkáš tady v té jibce. Ale jo, dobrý to je. Bavilo mě to hodně. A panenku nemáš? Nemám palenku. Ešte ne. Večer, Čas príde. večer, A bude. Bude. Ty čo k tomu povieš? Nemám palenku, nemám slova ani vôbec. I'm not invisible to you. Do my eyes seek truth? I'm so in touch with yours tonight. Won't let my head take flight. We could leave this Dobrý den. place. Freedom Mars to chase. What if I escape with you? What if I escape with you? What if I escape with you? What if I escape What if I escape? What if I escape? What if I escape? Is it just a fantasy? 'Cause the unknown's pulling me. We could leave this place, freedom Mars to chase. What if I escape with you? Už sme naspäť na depe a už tu začína žúrka. Rozumieš tej rozprave? Hej! Už pomaly 7. 13:10, Takže máme skoro 7 hodín, nachádzame sa momentálne na zraze. Tu hore, kde sa zajtra budú nachádzať drifty. Tuto máme kouča, ktorý si už trať vyskúšal a ideme sa popozerať na nejaké vkusné káry a prejsť si peško tuto Žeriavom ma hneď naložia, keď treba na futbal. Tak. a prejsť si trať, aby sme ceca vlastne mali nejaký odhad, že čo a ako. Pevne verím, že zajtra všetko dopadne fajn a nebudeme musieť mať ramena. Ja už som si našiel auto. What if I escape? What if I escape?
nedeľa 8:30. Mirko je na rozprave, mne je troška zle, neviem z čoho. Som veľmi zvedavá, jak to bude dneska, že či sa dneska nepokazí počasie, hádam nie, a budem pevne dúfať, že si dobre zajazdí. Prvé kolo je za ním a on šol za ním a my sme šli pred ním. Dobre to je, išiel som na istotu si to prejsť, ale došiel som na to, že to nemá význam. Lebo proste to musíš ísť pod plynom celé bokom, lebo inak to neprejdeš. Takže trocha som sa s tým oťukal smerom hore rovno a naspäť už celé bokom, takže... Ale dobre, popličí to. Dobre. To tam vedúca tam co robí? Zalepuje mi ďúru. Lebo odvetranie mi troška je tu do kabíny a som tam už aj nafetovaný občas. Čau. A vlastne ty sa tam môžeš aj skryť, nie? A ostať tam. Hej, A nikde nebude vidno. presne tak. kvalifikácia, máme 2 kola po sebe. Ja idem až 27, ale už konečne som sa dočkal, takže uvidíme, ako to dopadne. Dám vám vedieť, koľko som získal bodov, či som sa dostal do top 32. Dúfam, že to vyjde, že nič nerozbijem a sa budeme môcť ďalej voziť.
dojebal. Takže neviem, či vôbec dostanem nejaké body. Som tam prešiel aj s predným kolesom, som si to moc skrátil. Dojebal som to, jednoducho povedané, takže uvidíme, či nejaké body som pozbieral. Mobil sa mi vybil, takže neviem povedať, koľko mám bodov. Chcem zohnať buď nabíjačku, alebo sa ísť niekde popýtať. Ale nevidím to moc ružovo, lebo v prvom kole som nezrovnal. V druhom kole som trafil obrubník, tým pádom som tam mal jeden prehod navyše. To prvé kolo, za to by som mohol mať nejaké body, ale myslím si, že to bude málo. Uvidíme. Nakoniec som skončil, že 19. a nádej umiera posledná, jak sa vraví. Skúsime tieto zestina. Problém bol určite, že som si dofúkal tie gumy, čo som nemal. A chyba židiče, jak sa vraví. Koľko si mal potom? 47 či koľko? Á, 47, to iba tak hovoríme. Už čakám na betle. Idem 13. battle, teraz prebieha 4. alebo 5. neviem presne. Idem proti jednej 46, neviem, či som to už vravel. Chalana nepoznám, nejazdil som s ním, takže vôbec neviem, čo mám očakávať. Nechám si asi väčší odstup a potom počas tej jazdy uvidíme, jak to pôjde. A pocitovo sa cítim čudne, lebo tu v tejto garáži, ako môžete vidieť, tie autá, jak sú naštartované, tak tie výpary a to všetko, ja som proste úplne mimo. Takže necítim sa nejak dobre. Ale tak, už teraz, jak sú vlastne po tých tréningoch, tak je to lepšie, lebo keď to boli tréningy a som sedel v tom aute, tam bolo strašné teplo, plus tieto výpary, no proste koniec. Párkrát som myslel, že keď som vystúpil z auta, že pomaly odpadnem, pretože furt som pil vodu. Ale fakt akože úplne som z tohto unavený. A pritom včera sme boli na diskotéke do 1, ani som nejak extra nepil, takže vôbec to není skrz toho. Takže neviem, alebo som málo pil. Uvidíme po betli, že čo bude. Auto máme nachystané a ozvem sa vám po betli.
Miroslav Major rychlejší už na tom výjezdu na parkoviště. Tomáš Mixl se snaží se velmi, ale... Nestačí. Na Miroslava Majora. Tomáš Mixl Maličký problém. A musíme meniť. This one, look. Where is it? Dobrý, světlo dobrý. Orech, tu je. Daj si to na to a my ti to, já ti to podržím a jeď to nasadit. Podávej. Světí ti tam, jo? Nespal se z vody, jo? Nedávej tam ruku, já ti ho nasadím, počkej. Nečeho budeme vědět toto, či můžu to Je to správný vozek, kurva. Jo, jedna, hej. Ti to povolali. Ty vole, to není on, kurva. To není on. Co tam je? Počkej, to je matka, potom. Či nie? Počkej, Ne, větší vozek. Větší vozek, ty 24 nebo něco takovýho. 17, 21. 21. Vole, ty jsem nebyl, vole. Kde nám to povolovali s tím? Zkus to tam. Daj, Metka. Vyťahni. Je to ono. Hej, je to ono. Je? Tam nešlo do průčního. A tím to povolali, ale. Ale budeme tam muset obchat druhý hever. Dávej. To mají. Hej. Mám. Pojď. Dobrý. Pojď. Pojď. Drž to. Drž to. Daj si na dvojku. Dobrý. Daj na trojku. Hej, dobrý. A prodloužení tam je, To dobré. odjedeš aspoň. Pojď sem. A tento... Jablotník se vyser, vole. Toto dá do piče. Na čem to máš? Je to uřízní. A Mike Flexu, nebo na Mike? 17. To stojí, jo. Ne, bouchačka. Tady je tohle. To je ono. Jo, To je Bouchačku 17 mi dej. a tam je bouchačka. Já mám tady projno. to je dobrý, vole. Chceš to držet? Matka teplý. Já vím, dobrý, seš tam. Matka na čep. Nemám. Tu to volejte dole, pod tebou. Tady, máte snad? Klíč. Promiň. Jaký vole, tady je 23. Tady je 17, já nevím, co chceš. Asi. Co? Asi jo. Těch máš vořek, že jo? Větší to je. A ty máš 20. Větší to je, tam nedostanu vořek. A tamhle jde. Jak je? Hej, tam nedáš dole. Tak já vím, že tam klíč. Ty strana nevidí. Mám už. Dobre, to ďalej. Ura! 17 bouchačka. Nebo nevím, co tam kurva je. Momenťak dones. A to se vyser momenták. Klepni to. Máš? Odletelo. Tady je vořek. Někde mám mobil. To je tvůj, ne? Ne. Jo. Dobrý. Sedni si, jeď. Sedni si a jeď. Sedej. My to uděláme, sedej. Běž. Ser to na ní, běž. Dej pryč. Je to pryč. Pryč. Otoč to. Jeď. Takže, taká vstupka, že čo sa vlastne stalo. Narazil som v top 8, či v top 16 som narazil za cieľom, si predstavte. Som to tam trocha dodrbal, ale to už bolo vlastne za cieľom a som tam nadrbal do takého plechového niečoho. A
ale postúpil som. Ohol som rameno, rozbil som celý predok, dali sme to sem do depa. Super, tuto Matej Roubíček, potom Slovinec Chalan, neviem jak sa volá, fakt veľká pomoc, prišli, hneď sme to dvihli. Boha. Takže hneď sme to dvihli, vymenili sme rameno a išiel som vlastne top 8 a lead som odjazdil, chase som odjazdil, dosť dobre som sa ho držal a keď sme si vymenili miesta, išiel som lead, tak som mu dosť dobre ušiel a došiel za mnou, že proste fakt dobrý grip to má, že proste jak to ide. Skúšal som zesty na gumy, fakt dobre držali, ale neviem, jak sa to mohlo stať, alebo čo sa tam podrbalo, ale obidve polosy a asi aj differák skapal, takže som nepostúpil do top 8, čo je veľká škoda, lebo je tam dosť veľká pravdepodobnosť, že by som to vyhral, není isté, ale myslím si. A takto vypadnúť, že tá technika sklame, no, trocha to bolí, ale tak čo už. Ale máme za sebou výborný víkend, takže ideme pobaliť. Problém je, že nemáme navíjak, tak to budeme musieť vytlačiť hore, alebo sa z kopca pekne pustiť a nejak výjsť tým hore na príves, lebo sa s tým nedá ani pohnúť. Čau. Držím uhol. A teraz na to prepopím. Tak toto zrobiť musel.